Od polovice januára pokračuje vo svojej poradenskej činnosti kontaktné centrum v Prievidzi. Nadväzuje na projekt, ktorý skončil v novembri 2023. Tentokrát je ale financovaný z výzvy Ministerstva práce, podpora aktívneho začlenenia osôb v krízovej situácii v regiónoch dotknutých energetickou transformáciou. Ako už aj z toho názvu vyplýva, už nejde len o zamestnancov uvoľnených v rámci transformácie, či zamestnancov HBPAS, a zamestnancov elektrárne Nováky, ale aj akýchkoľvek iné osoby z nášho regiónu, keďže energetická transformácia sa dotýka aj iných osôb. Projekt by mal trvať do 31. decembra 2026. Odhadom by sa doň malo zapojiť asi 500 účastníkov. Ale samozrejme tých poradenstiev predpokladáme ďaleko viac, z čo vychádza aj z tých jednotlivých pracovných pozícií mojich kolegov na kontaktnom centre. Ide predovšetkým o právne poradenstvo, psychologické poradenstvo, ekonomické poradenstvo alebo sociálne. No a samozrejme máme tam aj dvoch kolegov pre koordinátora komunitných aktivít a trenného sociálneho pracovníka. Aktivity sú individuálne alebo skupinové. Jedna z prvých skupinových aktivít bola začiatkom februára v spoločnosti, ktorá poskytuje rekvalifikácie v oblasti zvárania, ale aj pracovné príležitosti, najmä na zahraničných pracovných trhoch. Momentálne k dnešnému dňu máme okolo 200 pracovníkov v zahraničí, takže stále, keď tu preškolíme nejakých ľudí, tak vieme im poskytnúť nejaké tie možnosti, buď vlastne pracovať v našej firme, alebo spolupracujeme aj s viacerými inými firmami, ktorým preškolujeme ľudí a vieme im takto, dá sa podať, posunúť nejakého takoto človeka, ktorého tu preškolíme. Kontaktné centrum sídli v priestoroch Mešťanského domu na Pribinovom námestí v Prievidzi a svoje služby poskytuje počas pracovných dní od 7. do 15. hodiny, v stredu do 16. a v piatok do 12. hodiny.